Je tu ďalší diel série Rondogov quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Chcem sa dostať aspoň na miesto 2000. Len to je až tu veľa bodov, takže nereálne. Aká je základná jednotka elektrického prúdu? Ampér. 2 minus 1 na 2 plus 1 na druhú sú 3. Nepasuje to. Prvá čísla na druhú a odčítať to. 25 minus 1 je 24. Takže to, čo je rovnaké, to ide fuč. Zostane to a sa to presunie do ďalšieho rohu. Takže bude toto a táto čiara, takže takéto enko. A keď sa to otočí, tak to bude táto štvorka. Poľsku je zloty, ktoré dve mačky AC pozrieme. Ačko je prepojené s ničím. Bčko je prepojené s ničím, Cčko je prepojené s Dčkom, CD. Rozprávka pre deti nie je Pupendo. Trilógiu Pán prstenov napísal Tolkien. Kajakár, Vavřinec, Radílek. Dal by som Ústí nad Labem. A je to Praha. Radílek, Praha. Čo bude na miesto otáznika? 8x6 je 48. 4x8 je 32. Český minister financí 92-97. Filip Ivan Kočárnik, minister financí. Čarkový kód 3412 o 1 o 8 o 27, o 64, o 125, 228. Čo vyrába značka? Dáme kozmetiku. Rozdiel ucho, nos, farba. Úsmev to je 3. No i opačne 4. Výška 5. 5 som to napočítal. Viktoríne vodoodpady. Človek zručný. Homo habilis. Medzi iličnaté stromy patrí borovica, ktorá spoločnosť vyrába iPhone. Seriál Simpsonovci je meste Springfield, Spring City, Springfield. V ktorej krajine vládla kráľovná Kleopatra? Egypt. Kanál Manš, preletel Lindberg. Blair. Som si to neprečítal všetko, bože.
tomto som už urobil chybu. Takže ideme na to. Fialový kvet bude 6. Fialový kvet 6. Zelený listok potom bude 2. 4, 8 zelených listkov. To je 16. 16 plus 2 oranžové listky sa rovná 40. Takže 2 oranžové listky sa budú rovnať 24, takže 1 oranžový listok bude 12. 12 plus fialový 6 to je 18. A tých zelených je 3, 6, 9. To je 18. 18 a 18 je 36. Spable urvínek. Skupa. Pichal a predsudok. Austinova. A štvorka je 210 x 297. Čo chýba tu? Súčet, že by to bolo, ideme poriadkov, je 29, 29, 15, 13, to nevyzerá, keby sme to sčítali dokopy túto časť, 21, 23, 27, 32, 41, 5, 10, 18, 21, 20 by tam, a to nejde. Keď to dáme po stupcoch, 3, 6, 21. 21, toto by bolo 17. 17. A tu je to. Nejako mi tam nič nejde. Vymeniť tú otázku. Valóni a Vlhamovia žijú v Belgicku. Doplňte číslo. Sú to mocniny. Tretie. 2 na 3 je 8. Aká farba nie je nemeckej vlajke modrá? Ktorá skupina čísel zapadá do rady? Keď to ščítame, 43, 50, 60, 74. A 20, 40, 50, 60. 67, 73, 82. No, toto zatiaľ je koľko? 40, 48, 58, 64. Aby to bolo do 90-ky. Muselo byť, keď tu dáme naraz 8, to by tam musela byť 26. A také tam nie je. No. Takže 50 na 50, 3 alebo 6. Keď tam dáme 24, tak nám to koľko vyjde. 18, 24 tam bude, tak môžeme zistiť, aký tam je vzťah. 18, 21, 27, 40, 48, 58, 64, 68, 88. 88. Nevidím tam žiadny vzťah. No dáme.
Planéta s najlepšie viditeľným prstencom Saturn. Hlavnú mužskú rolu vo filme Návrat idiota. Dejdar a Pavel Liška. Pavel Liška. Karlové Vary. Ože. Karlové Vary, ože. Ktorý obrazec nepatrí medzi ostatné. Tento nie je konkávny, má tu takúto dieru. A ináč 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Tak v tomto nebude, že či 4, alebo bude, že to je také jediné, čo je na 4. Nie, nie je jediný. Tak idem na tú 5-ku. Brno. To som kedysi mal. Svitava a Svratka. Svitava a Svratka. Tak som si to dobre zapamätal. Doplňte čísla. Tento 11, 13, 20. 7, 9, 17. Takže trojka mi tam chýba do 20-ky. Päťnásobok deleno 5, 30. Rovnako a k tomu. Rovnako a k tomu. Dčko. Ktoré premeno mačky je krátkosrsté? Vymeniť otázku. Ústavný súd by som dal v Brne. Dobre, život späť. Bill Gates, Paul Allen, Microsoft. Prosinec, leden. Vtedy je zima. December, január, leden, listopad, no, leden. Prvý použiteľný telefón, Bell. Prvý prezident bol Masaryk. 2/3, 066. Premiéra menuje prezident. Po mesiaci Armstrong. Nultý poludník Londýn. Česká hora Sneška 1603. Poľská firma vyrábajúca bicykle je. Ja poznám Merida bicykle. Neviem prečo Romet, ale také Merido. Romet. Romet. Takže mal som dobré tušenie, nedal som na to. Nie. Táto s touto nie. Táto s touto nie. Táto s touto nie. Táto s touto áno. Táto s touto nie. Táto z tohoto nie, takže iba jedna. Dobre, takže Romet. Doplňte čísla. Keď to nám je takto, musí to byť 65. 65 minus 30 je 35, minus 7 je 28. Druidi boli kňazi.
Portoriko. Niečo bolo Portoriko, niečo bolo Liberia. Portoriko, Ečko dáme. Áno. Tak si to ešte pozrieme. Portoriko, modrý klin. Modrý klin. No to stačí, sa dáme, to je Portoriko. Sopka, Pompeje, Vezúv. Európska únia Nobelovú cenu mieru. Vyjadzujeme. 4 minus 1 na druhú. Teraz to bude tak 8 minus 2 na druhú, 15 minus 3 na druhú. 4 na druhú je 16. To keď odčítame, to bude 22. Kožné choroby, dermatológia. Paralympijské hry sú hry pre ľudí s postihnutím. Medzi štáty Latinskej Amerike nepatrí Rusko. Postava čarodejnice. Blana Rovičová. Absalonová Černá. Čarodejnica Absalonová. Čarodejnica Absalonová. Ježiš sa narodil v Betléme. Jazz pochádza z Ameriky. Sekora vytvorila Ferda Mravca. Grand Canyon, Colorado. 85 titul majstra sveta. Alain Prost. 85, Alain Prost, Bílá nemoc, Karol Čapek. George Orwell a jeho román 1984. Trojuholník nie je priamka. Strana trojuholníku. Biele sa otáča, takže biele tu. A srdiečko je stále nadol a musí byť biele. A to vyhovuje iba toto Dčko. Hlavné mesto Keni Nairobi. Keď to dáme tak, to rovnaké vypadá. Rovnaké je toto, toto. Takže by malo zostať iba toto. A jedna čiara. Prečo je to až takto, že tri sú tam? Aha. Vypadne iba tá vrchná, takže tri zostanú, ten spodok. A jedno, ide to takto spodok a ide to tak a vyzerá. Vyzerá, počkaj, ide to takto. Spodok a takto. To sa to znova otočí. Takže krížik vypadne, bude tam takto dookola a cez to čiara. No to jediné je toto. Peťka. Zakarpatská oblasť Ukrajina. Cashflow ekonóm. Prvý americký prezident Washington. Zabodlivá ryba je Dory. Twitter. 2006. Ako si to zapamätať, koľko to má písmen? 2 až na... O jedno viacej tuším. Tava i ta era. No a
keď sme to bali akože s jedným to, Adrianov Val, Ulicko, Škótsko. Prvý samostatný československý štát. Ktoré číslo chýba. Že by to bola ako tá mocnina, 13, 20, no mocnina. Potrebujem 25 mať, to je 16, 18 a 7 je 25. Akého mesa pripravuje špecialita viedenský rezeň? Telací rezeň viedenský. Bután je v Ázii. Dva, sú to druhé mocniny, 36. Do ktorého zámku, takže jeden takýto štvorček tam má byť. Potom veľký, malý a dve, dvojka. Ktorá rieka nepreteká Talianskom? Adige, Tarn. Tarn nie je v Taliansku. V Španielsku, že by bolo. Anda Arno, takže Tarn nie je v Taliansku. Dusík N. Zelen, modrá, zelená. A tam je vždy červená, čiže Dčko. Stuttgart je v Nemecku. Lúže z Texasu, Michal Tučný alebo Valdemar Matiška. Dáme Matušku. Jedna zápalka, dve, tri, štyri zápalky sú v trojke. Je to tak, sú štyri. Koľko chýba? 123 bodov. Neobmedzené napovedy mám, niečo som mohol využiť. Hlavné mesto Veľkej Británie je Londýn. Flint tu dožita. My o vlku a vlk za dverami. V nový život Jozef Suk starší. Vplyvnenie už nemám. V Nagáne bol bránke Hašek. Je to ščítanie, takže bude to také. Uhlopriečka, čiže 2. Žiadne číslo nie je správne. 2, 7, 3. To je dvakrát. 2, 7, 3. Ani 3, 4, 2. No tam vlastne iba tá štvorka pribudla. Dve čísla sú správne. 2, 7, 3, 4. Dve čísla sú správne. To trojka nemôže byť, takže 5, 8. Bude tam 5, 8 a jedno je na správnom mieste. Tak 8 to nemôže byť, to na správnom mieste bude 5. Takže v strede je 5. Máme tu niečo také 1, 5, 8, 6, 5, 7. Senička nemôže byť, takže iba toto. To sa mi ešte nestalo, že by bolo, že dvakrát ani jedno. Odmietanie potravy, anorexia. Keď si chceme zaplávať, nepotrebujeme bundu, lyžiarsku. November, január, február, marec, apríl, máj, jún, júl. August, september, október, november, 30. Belgicku nie je úradným jazykom. Angličtina. Nemčina je úradný jazyk, zaujímavé. Čo zapadá do logické rady? Krížik, nič, kulička. Takže trojuholník s krížikom. Dvojka. Silvester,
31.12. Králik zajacovité. Festival Colors of Ostrava 2002. Pred 20 rokmi 2002. Plzeň vyrába to pivo Mladej Boleslavy sa vyrába Škoda. Norsko má fjordy. Aquaplaning. Zatá prívlanosť prílnavosti na vode. Aquaplaning. Mám, no toto chcem, ale mám už len 3 minúty. 2, 3, 4, 5 je kde. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, to je 1, 2, 3, 4, 5, takže dvojka, je ich tam 5. Spevák Ondřej Ládek, Xindl X, Ondřej Ládek. Spisom na slovenčinu, toto by som dal, 1843, dobre. Dosiahol som, čo som chcel, Ondřej Ládek, Xindl X. Obrodenie. Manželka Lívia. Žltú farbu má Belgicko. Jules Verne, Francúz. Nossing Hill. Vymeníme. Jeden boh, monoteizmus. Václav Klaus bol prezidentom dvakrát. V 1998 vyhrali Kanárske ostrovy Španielčina. Dobre, ešte 2 minúty. Artuš, Camelot. No. 5, 6, 3. To som neprišiel na to, čo tu ide. 4, 3, 7. 7, 3, 6, ako mám nápovedu, vymeniť otázku. Vostok 1, alebo Sojus 1, Vostok alebo Sojus, Vostok 1. Kuba leží na území Ameriky, Ježko patrí medzi mizožravce. Tu mám a skúsim to dojsť do konca. Vražda v Orient Express Agatha Christie 9 a 9 18 a 3 21 2 nám zostali 9 a 2 11 a potom aby to vyšlo. To tam vychádzalo 4, 4. 11, 8 je 19. Jedna nám zostala. Musia sa stať 2. 9, 21, 2 nám zostali. 9 a 2, 11. Takže môže to byť do 19, alebo 29. Do 29 by to bolo 9. 2 zostali. Takže 9. A posledná obytná loď Houseboat. Dobre, musím ukončiť.